Ak chcete pripraviť pravú taliansku pizzu, potrebujete správne cesto. Základom je kvalitná múka typu 00, vlažná voda, droždie, soľ, cukor a olivový olej. Najskôr si pripravíme kvások z droždia, vody a štipky cukru a necháme ho aktivovať. Do múky pridáme kvások, soľ, olivový olej a vypracujeme hladké, pružné cesto. Cesto necháme kysnúť minimálne 6 hodín pri izbovej teplote, aby získalo správnu chuť a štruktúru. Po vykysnutí ho rozdelíme na dve časti a tvarujeme rukami, nie valčekom, aby zostalo nadýchané. Rúru predhrejeme na maximálnu teplotu a ak máme pizza kameň, necháme ho dobre zohriať. Cesto potrieme olivovým olejom, pridáme obľúbené ingrediencie a pečieme 5 až 7 minút. Príprava pravého talianskeho cesta si vyžaduje trpezlivosť a kvalitné súroviny, čím dosiahnete vynikajúcu chuť a nadýchanú štruktúru pice. Vychutnajte si pravú taliansku pizzu priamo u vás doma a užite si autentickú chuť Talianska.